Volám sa Marie, mám 93 rokov. Volám sa Jozef a mi je 89 rokov. A zatočila sa mi hlava, padla som, ale v poslednej chvíli som stlačila toto tlačidlo a privolala som si pomoc. Minulý rok som mal úraz a bol som na úrazovej nemocnici Trenčíne, kde mi dali na ruku nasledujúci prístroj. A sestrička mi povedala, že keby som čosi potreboval, aby som stlačil a privolal, keď som potreboval, aj to fungovalo. Toto tlačidlo používam asi tak 2 roky a bolo mi ho doporučené, tak som vyskúšala toto tlačidlo. Bol som v nemocnici po úraze, ale som to tlačidlo tam viackrát použil, lebo som bol nútený. No, toto tlačidlo vlastne nosím na krku stále, lebo že som taká istejšia. Keď mám, že si môžem zavolať pomoc. Tlačidlo je veľmi jednoduché, stačí len stlačiť, privolať si pomoc a pomoc príde. Človek, keď má akékoľvek zariadenie, sa musí cítiť bezpečne, že má možno niekoho privolať. V tlačidlu sa cítim viacej v bezpečí, istejšia. Aj moji blízky menej boja, pretože keď sú vzdialenejší niekde vo vedľajšom meste, alebo takže vždycky vďaka tomuto tlačidlu vedia, čo sa so mnou deje a môžu prísť mi pomôcť, alebo niekoho poslať, kto mi pomôže.